Samo dnes v úmornej horúčave, náročný súper, pomerne dobrý výsledok, aj keď škoda, že ste to neudržali, aspoň to jednogólové vedenie. Ako si sa ty cítil, odohral si takmer celý zápas? Tak cítil som sa dobre, no výsledok škoda to, vyhrávali sme 3-0, mali sme to dobre rozohraté, ale super tiež ukázal svoju veľkú kvalitu a podarilo sa mu vyrovnať. No a ako kvalitný zápas, myslím, že aj z našej strany určite si to treba zanalyzovať, dobré veci aj zlé, a ideme ďalej. Pocitovo, ako si sa cítil po tých troch zápasoch, tak nejak aj možno kondične, aj herne, ako si zapadol do toho mužstva? Tak postupne sa to zlepšovalo, si myslím, že každý deň na každom tréningu sme pracovali na niečom a tí zápasy, ak postupne išli, tak som sa cítil lepšie a lepšie a myslím si, že sme urobili kus dobrej práce za tie 2 týždne. Dneska si bol v dvoch situáciách, raz najskôr si zahodil snáď 1000000% šancu a potom si dal gól, takže skús to popísať, ako sa to celé zomlelo. Tak tá prvá situácia, kde som vlastne nestrelil gól, bol výborný center od Kika Koštenu vlastne z pravej strany a popre tú líniu obrany a už na poslednú chvíľu ten obranca to pustil a mal som dať gól, no nestihol som uložiť dobre nohu a trafil som brankára a vlastne ten gól bola odrazená lopta a trafil som to, takže som rád za ten gól a hovorím, no škoda toho výsledku, ale je to prípravný zápas, no záležalo na víťazstve, ale nie je to taká tragédia. Pri tom gole ty si trafil Alexa Ivana, našťastie to bolo až za čiarou, ako sa neskôr ukázalo, takže taký troška tiež kuriózny moment. Áno, tam vlastne po strane rozhodca signalizoval offside, ale potom po konzultácii vlastne s hlavným to vyriešil, lebo Alex bol už vlastne za brankovou čiarou, takže gol uznal. Ako hodnotíš po príchode do Spartaka týchto 11 dní, asi možno driny z vášho pohľadu vo veľkých horúčavách, tri ťažké zápasy, takže tešíš sa asi na trocha oddychu? Tak určite sa teším na oddych, ale trebalo popracovať aj čo sa týka tých zápasov, kvalitní súperi a určite aj na tých tréningoch bolo to potrebné, aby som vlastne potrénoval s mužstvom takýto vlastne dlhší čas, čo sa týka dlhší čas v rámci tých tréningov, že vlastne každý deň boli dva skoro a bolo to potrebné pre mňa.